Servus, vítaj v ďalšom videu z akcií. Dneska teda je streda, takže nebude to len portfólio, ale bude to aj niečo iné. Budeme sa rozprávať si myslím na zaujímavú tému. Ale teda prvé, čo by som chcel povedať, že minule bolo v poslednom videu nejakých 18,40 dividenda. Vidíš, že už je 25 dolárov skoro. To preto, lebo prišla dividenda z Bavoráku, tá ročná. Takže vidíš, že aj na tých novších pozíciách už mám túto 3 doláre, túto 1,44 a vidíš, že tu som mal vlastne 3,15 a tam už raz dividenda bola, takže bola kúpená tá akcia 0,59 kusov za 50 dolárov, túto už som mal kúpený 0,72 a túto 1,54. Ale túto na tejto starej pozícii ešte bola tá dividenda vyššia, oni ho potom znížili. Čiže krásne zarobené peniažky len z toho, že vlastne je kvalitná spoločnosť, ktorá platí dividendu. Za dnes teda v pluse 1,34%, u mňa to je teda 212 dolárov, 59 ľudí teda kopíruje a za 111 tisíc, takže to sme tiež dobre poskočili od minula. Tam bolo 106 v ten piatok, či pondelok? Pondelok, no. A teraz vlastne 19.5. tam bolo 111 tisíc a dneska teda tam bude zase trošku viacej, keďže ideme hore. Pomalinky to stúpa. Už som bol mínus aj 590 dneska. Ale poďme teda k tej téme, o ktorej sa chcem dneska rozprávať, že vlastne čo by si chcel byť, či chceš byť bohatý človek alebo finančne slobodný človek, lebo je tam dosť veľký rozdiel medzi finančnou slobodou a bohatstvom. Pretože bohatý človek znamená, že máš teda síce veľa peňazí, ale musíš pre ne stále pracovať. Pre tie peniaze, máš málo času na rodinu a tak ďalej, na svoje koničky, pretože musíš veľa pracovať a naháňať sa za peniazmi, aby si udržal vlastne ten životný štandard, ktorý máš nadstavený, čiže nejaké luxusné auto alebo luxusný dom, luxusný byt. Takže vlastne musíš makať na tom, aby si dokázal proste ufinancovať toto všetko, čo si nabral, lebo proste bohatý človek neznamená, že nemáš úvery alebo niečo také. Naopak, pre mňa tá finančná sloboda je dôležitejšia, pretože finančná sloboda znamená, že vlastne žiješ a nemusíš sa strachovať o peniaze, pretože kým si si ju proste vybudoval za ten čas, si si žil pod svoje možnosti, pod svoje pomery, kontroloval si si, ako to robím teraz ja, že kontrolujem si výdavky, príjmy a vlastne rozumne investujem a budujem portfólio na akciách, na melóne a teda vlastne aj ten pasívny príjem, ktorý je veľmi dôležitý. Čiže keď si finančne slobodný človek, tak máš pasívny príjem, ktorý ti zaplatí všetky výdavky spojené teda s tvojim životom, či je to bývanie, energie, alebo teda leasing, ak máš nejaký leasing, ale najlepšie, keby žiadny leasing nemáš. A takže vlastne, keby si aj vlastne prišiel o prácu, nemusíš mať žiadny strach, že by si vlastne nemal peniaze, lebo ti ten pasívny príjem pokryje všetky výdavky. Asi nebudeš mať teda bavoráka alebo niečo také, pretože tam by bol vysoký leasing, ale finančná sloboda není o tom, že sa ukazuješ, že máš drahé veci, ale o tom, že si vlastne finančne slobodný a nemusíš sa báť a mať stres, čiže budeš aj zdravší, lebo sa nestresuješ a budeš v takej väčšej pohode. Čiže pre mňa je to dôležitejšie, tak radšej budem mať, ja neviem, Octaviu alebo Fabiu, také ľudovejšie auto a budeš v kľude a proste budeš mať tú istotu, že zabezpečíš seba, svoju rodinu a nebudeš mať teda bavorák, lebo tiež tak, jak robím teraz, že 12-ky každý deň, 60 hodín týždenne, ešte niekedy teda aj cez víkend robím, tak to sa nedá robiť do nekonečna, ani ma to do nekonečna nebude baviť, čiže musíš mysleť dopredu a keby si proste teraz šláhnem bavoráka, tak budem robiť len na to auto, budeš musieť platiť leasing, drahé poistky, benzín a proste není to to, čo by som ja chcel. Ale teda keď už by si bol finančne slobodný, že teda máš si zabezpečený, že nemusíš pracovať
Ale chcel by si pracovať, tak potom nech sa páči, môžeš si dovoliť aj ten luxus, môžeš si kúpiť aj to lepšie auto, pretože vlastne z toho platu môžeš financovať všetky tieto akože hlúposti, dajme tomu. Niečo, čo si chceš dopriať, ako to auto alebo nejaká dovolenka drahá. Pretože všetky ostatné bežné výdavky ti zaplatí ten pasívny príjem, takže dá sa aj tak, môžeš mať aj jedno aj druhé, ale najprv musíš vybudovať finančnú slobodu. Nedá sa byť bohatý a mať finančnú slobodu, musíš najprv mať finančnú slobodu a potom môžeš si kupovať veci, teda čo si kupujú tí bohatí ľudia, ale však väčšina ľudí sa len hrá na to, že je bohatých. Ale proste není si pod takým tlakom, ako ten bohatý človek, ktorý má luxusné auto, dom, dovolenky. Takže samozrejme ešte je tá druhá skupina, ktorí sa, na, ako som hovoril, na tých bohatých iba hrajú. To je to najsmutnejšie, pretože sú to ľudia, ktorí nemajú na to, aby mali také auto, alebo nemajú na to, aby mali taký dom, aby chodili na také drahé dovolenky, na aké chodia. A robia to len preto, aby ohúrili nejakých kamarátov alebo rodinu, ktorých aj tak nemajú radi, takže úplne zbytočné. A proste nemáš aj teraz, jak je korona, keď si finančne slobodný, tak nemáš strach, že ťa vyhodia z roboty, alebo že budeš mať 80% z príjmu, alebo niečo podobné. Proste si v pohode a si bez stresu. Ako človek, ktorý má proste bavoráka, alebo drahý dom a všetky výdavky poplatí, a ostane mu 50 eur na účte, to sú proste ľudia, čo sú mesiac, dva od bankrotu. Že sú akože prdeli. A to takto sú, že 50 alebo 100 eur mu ostane na účte, to ani nebola korona, áno. Teraz, keď je korona a on dostane 80% splatu, tak to sú úplne v prdeli, lebo proste nemá na tie výdavky, ktoré má. Má ich vysoké. Má vysoký životný štandard, na ktorý nemá. Preto hovorím, že by si mal žiť pod tie svoje pomery. A ďalšia vec, že nechápem tiež teraz tých podnikateľov a živnostníkov, však ja som tiež teda, že podnikám, že vlastne 10 rokov rastie ekonomika, tí ľudia 10 rokov niektorí podnikajú a oni teraz budú vyplakávať, že on nemá peniaze na nájom, že nemá peniaze na odvody, preboha jeden mesiac položí podnikateľa, jeden mesiac, že nemá príjem, že to kde sme? Ja môžem byť doma aj pol roka. Oni nemajú na jed a nepodnikám 10 rokov. Oni podnikajú kokos super dobe, čo bola, že 10 rokov ekonomika rastie a nemajú tí kokos, ja neviem, 400-500 eur na nájom alebo na nejaké výdavky, že žiadna rezerva, nič, tak nech potom predávajú tí bavoráky a nech zrušia tí drahé dovolenky, alebo ja neviem, čo majú, kde to majú tí peniaze, nechápem, či to ozaj rozlákali len na nezmysly, alebo... Ale keď 10 rokov teda podniká a plače, že nemá príklad 1000 eur alebo 1500 na to, aby prežil, keď je nejaký väčší podnikateľ, má väčšie výdavky, tak to ako nepochopím. Čiže ide o to, či teda bohatstvo alebo teda finančná sloboda. Dá sa mať obi dve, to hovorím, ale musíš najprv mať tú finančnú slobodu, aby si mohol vlastne potom kupovať vlastne také, ten luxus zbytočný, ktorý nepotrebuješ, lebo nepotrebuješ mať bavoráka, stačí ti Octavia alebo Fabia, áno, nepotrebuješ mať bavoráka, je to proste luxus, je to niečo, čo by každý možno chlap chcel, samozrejme však aj ja to mám ako taký sen, že mať bavoráka, ale musí sa rozhodnúť, že teda či chceš mať luxus výmenou za to, že budeš dreť 12 hodín každý deň a nebudeš mať ani čas sa na to malote voziť, ani nebudeš mať čas na rodinu, ani nebudeš mať čas na dovolenky, lebo ja teraz nemám čas skoro na nič, takže preto hovorím, že sa to nedá tak, ale ja to robím preto, lebo proste makám teraz, tvorím si tú finančnú slobodu, aby som neskôr mohol pracovať len keď budem chcieť, alebo teda budem pracovať menej, aby som mal viacej času tráviť s rodinou a proste venovať sa rodine a žene, keď budem mať deti, tak aj deckám. Takže keď budem mať deti, určite nechcem robiť od 8 do 8, lebo potom nebudú mať zo mňa nižšie decka, takže už by som chcel byť potom nie zahltený úvermi a nezmyslami z banky, lebo mám drahý, ja neviem, 7-izbový dom a bavorák a Mercedes ešte k tomu pre ženu. Potom tí ľudia sú úplne akože v tom rat race, že sú v tom kolobehu, z ktorého sa nedá dostať, lebo nemá na to, aby sa zbavil tých dlhov. Čiže
Neviem, pre mňa tieto luxusné veci ja si budem kupovať, až keď budem finančne slobodný. Neviem, ako vy to máte, môžete napísať do komentáru, ale ja teda si to odložím, to potešenie na neskôr, pretože najdôležitejšie, čo máme pri investovaní, je čas. Ani nie tak peniaze, ale čas. Čím skôr začneš, tak tým je to lepšie. Čiže je pre mňa osobne nie luxus, ale radšej investície, ktoré mňa uživia v ťažkých časoch, ako je napríklad tá korona. Keby som sa chcel hrať na úspešného, bohatého, áno, tak vyberiem všetky investície, aj to, čo mám na účte, a kúpim si, ja neviem, ročného petkového bavoráka a budem chodiť ako najväčší pán. Sú to po okolí, ale reálne by som sa stal nulou, úplne by som bol nula. Lebo by som mal aj nulu na účte a vlastne robil by som len na to, aby som to auto zaplatil. Čiže zase by si sa stal len otrokom auta, aby si mal na servis, na poistku, na benzín. To je bola asi najväčšia chyba v živote, akú by som spravil. Ale bohužiaľ strašne veľa ľudí to na Slovensku robí, že majú našetrené a proste vydrbe to všetko za auto, ešte sa zadlží navyše, lebo ešte mu chýba a potom príde takáto situácia a sú skončení. A to robia len kvôli tomu, možno ani to auto nechce, ale chce oslniť nejakého suseda, alebo ja neviem, bývalú frajerku, alebo bývalého muža, alebo neviem koho. Proste na to nezaujíma, čo si o mne myslia druhý. Takže ja to neviem, ja to neviem pochopiť. Ale proste chcú oslniť ľudí, ktorých ani nemajú radi, ale proste chcú sa ukázať, ako sa im darí, ako sa majú dobre. Neviem, podľa mňa je byť lepšie nenápadný na Fabii, aby nikto nevedel, koľko máš love, ako sa s tým všetkým chváliť. Takže asi toľko, akože treba sa zamyslieť nad tým, že či chceš dreť, samozrejme, že aj ja chcem teraz dreť, ale musí si to tak rozležať v hlave, že dokedy si ochotný proste tak dreť. Dokedy si ochotný toľko robiť, že proste si doma, že ideš potme do roboty a potme z roboty. Či ti to stojí za ten luxus. Pretože keď to budeš investovať, tak oveľa skôr dosiahneš finančnú slobodu a potom, ja neviem, 40-ky si možno ten bavorák kúpim aj ja, ale nebudem si ho kúpovať teraz, keď mám 25 rokov a nebudem sekať machra a potom budem mať proste hovno na účte. Budem mať 2 eurá na účte alebo koľko a potom sa bojíš. Proste každý mesiac títo ľudia, čo tak žijú, od výplaty do výplaty, tak každý mesiac sa trasie, že kedy dojde výplata, alebo mu meška 2 dny výplata a už nemá na nákup a už chodí s kreditkou. Akože to je strašné niečo, čo sa robí na Slovensku. Však nie len na Slovensku, ale aj v Amerike tak žijú. Ale to nedokážem pochopiť, že jak môže tak niekto žiť takto zauverovaný do mínusu na kreditky, len kvôli tomu, aby oslnil suseda alebo voľakého známeho, to ako nepochopím. Takže ja odporúčam určite najprv prvé finančná sloboda a potom si kúpuj hen také nezmysly. Proste ten bullshit si môžeš kúpiť aj potom. Ale najprv si buduj rezervu na 3 až 6 mesiacov tvojich výdavkov bežných. Nehovorím nejaké kino alebo čo, ale proste na prežitie, nájom, strava, energie, nejaký benzín. Proste stačí ti 3 mesiace, však 6 mesiacov je dosť. Stačia ti 3 mesiace rezerva a potom začni investovať čo najviac, čo sa ti dá, aby si dosiahol čím skôr finančnú slobodu a potom si môžeš kúpiť aj ten bullshit. Takže čím rýchlejšie budeš šetriť, čím viac budeš investovať teraz, keď si mladý, máš 20 alebo 30 rokov, tak tým skôr si budeš môcť dovoliť kupovať len také veci, čo ti spravia radosť. Mne spraví radosť aj Fabia, keď si kúpim novú, alebo však som si nekúpil, ale keby chcem, tak si ju môžem kúpiť. Ale proste neslúži moje auto ešte stále, takže nemám problém. Ale proste keď to auto skápe, tak ja nemám problém. Na druhý deň si pôjdem kúpiť druhé to auto. To sa mne páči, táto možnosť voľby, táto sloboda, ktorú mám. Keby som vyvalil všetko za bavoráka, tak nemám slobodu, nemám istotu, nemám nič. Už by som bol zase vystrašený a proste robil by som asi 14 hodín denne, aby som rýchlo mal nejakú rezervu. Ale zase možno niekto rád žije pod tlakom. Ja si to nemôžem moc dovoliť, keďže ja ten príjem mám taký, ktorý proste skáče. Keď podnikáš, tak nevieš, koľko zarobíš. Keď je niekto zamestnaný, tak pochopil tiež, že není to taká istota, lebo teraz ťa môžu vyhodiť z roboty a
Dovidenia, nikto sa ťa nepýta, či máš nejakú hypotéku alebo úver. Takže toľko asi, no. V tomto videu dajte do komentárov, že čo je pre vás teda priorita, či teda luxus mať čím skôr a užívať si život, kým si mladý, alebo si to odložíš, ako ja. Vybuduje si najprv tú slobodu finančnú a neskôr si budeš kupovať takéto veci. Lebo ono, keby si to kúpiš teraz, budeš pod stresom, ja neviem, príde druhá vlna korony alebo niečo, budeš potrebovať peniaze, nebudeš ich mať, tak zošedivieš ty kokos a ešte budeš mať aj zdravotné problémy, lebo budeš pod veľkým stresom a nebudeš mať peniaze. Takže nestojí to za to, aby si sa pred niekým ukazoval a ničil si tým psychiku, život a finančnú stabilitu. Takže to je také moje dnešné posolstvo pre vás. Takže ak sa ti video páčilo, tak daj like, prosím ťa, a odber, ak nemáš. A daj mi dole do komentárov, že čo je pre teba podstatné. Či máme rovnaký názor, že teda tá finančná sloboda je podstatnejšia ako ten luxus. Takže ďakujem ešte raz, peknú stredu a počujeme sa v ďalšom videu v piatok. Čaute.